Ahoj, moje meno je Bohuš a rád by som vám dnes predstavil model od slovenského vydavateľa Svap. Je to model kostol povýšenia Svätého Kríža s rotundou v Križovanoch nad Dudváhom. Základ je tehlová románska rotunda s podkovovitou apsidou, dnes súčasť modernej stavby. Rotundu postavili začiatkom 13. storočia. Patranícium Svätý Kríž dalo meno aj celej obci. V období gotiky boli zväčšené okná po stranách južného portálu, aby sa zlepšilo presvetlenie priestoru. Počas Tökeliho povstania v roku 1678 až 87 rotundu obsadili povstalci a premienili ju na stajňu pre kone. V období baroka v rokoch 1760 až 80 bola rotunda začlenená do nového kostola ako jeho presbytórium. Išlo o jednoloďovú stavbu so západnou predstavanou vežou a dvoma postrannými kaplnkami vytvárajúcimi transept, čiže priečnú loď. Nová stavba bola prepojená s rotundou vybúraním múriva na západnej strane. V lodi rotundy boli vytvorené dve barokové okná a stredoveké prvky, okná a vlys boli zamurované. Rovnako ako víťazný oblúch, keďže z pôvodnej svätyne sa stala sakristia. V tejto dobe bolo aj upravené patronícium kostola. V roku 1937 bol barokový kostol zbúraný. Pôvodne mala byť zbúraná aj rotunda, avšak zasiahol štátny referát na ochranu pamiatok na Slovensku. Románsku rotundu tak zakomponovali do novej trojloďovej stavby ako bočnú kaplnku. Pri tejto príležitosti bola aj obnovená. Návod tohto modelu je v slovenčine. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála Top Modely SK a teším sa na vás pri ďalších videách.